Nápis, ktorý nosia fínski hokejoví reprezentanti na dresoch. Stômi, ty nemáš ženu z Fínska náhodou? Oni sa ti zobudili, tí tvoji spoluhráči. Oni dvaja spolu nemajú toľko, čo ja. Len si prihrievaj polievočku. Toto je heroický záver. Riskuj špeciál. Dnes o 17:00 na Jojke. Špeciálnu edíciu relácie Riskuj vám prináša Tipos. Najväčší podporovateľ športu na Slovensku.